Najpokrokovejšia technológia pohonu 4x4 na svete. Nový Nissan X-Trail. Objavte nový Nissan X-Trail cez týždeň noviniek Nissan od 22. do 28. septembra u našich dílerov. Becherovka a tonik. Osviežujúce spojenie. Betón. Už sa vám to donieslo? T-Mobile teraz ponúka nové Nokia už od 1 koruny. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Jacobs Velvet. Rozpustná káva s bohatou chuťou a jemnou penou. Silná, ale lahodná. Vďaka zamatovo jemnej pene. Nová káva Jacobs Velvet. Silná, ale lahodná. Zdravie je dôležitejšie ako zaužívané postupy. Preto neustále zvyšujeme štandard zdravotnej starostlivosti a uprednostňujeme efektívnejšie, kvalitnejšie a šetrnejšie zákroky namiesto dlhšieho pobytu v nemocnici. Jednodňová chirurgia je ďalšia výhoda pre našich poistencov. Unión zdravotná poisťovňa. Zdravie na prvom mieste. Moje úbohé nohy. Čo s tým? Liotongel 100 000. Na bolesť, krčové žily a opuchy. Liotongel predstavuje pomoc pre unavené nohy. Jeho zloženie rýchlo a efektívne zmierňuje bolesť a opuchy, vďaka čomu prinesie okamžitú úľavu a pocit ľahkosti. Ťažké nohy? Ľahké riešenie. Liotongel 100 000. Na počiatku bola slivka. Tam, kde ťa jej chuť pohľadí, je jasnosť a čistota v presnom poradí. Rudolf Jelínek, zázrak zvaný slivovica. Vyskočte o triedu vyššie. Citroën vám ponúka modely vyššej triedy za ceny nižšej triedy. Citroën C3 za cenu C1, Citroën C4 za cenu C3 a Citroën C4 Picasso za cenu Xara Picasso. Pre viac info o akcii navštívte čo najskôr vášho predajcu Citroën. Citroën. Fantázia v pohybe. Oslík. Otras sa. Takto hľadáš peniaze na bývanie? No tak. Ak chceš bývať, musíš si vziať flexihypotéku. To vie predsa každý. Nehľadajte peniaze inde. Na bývanie je najlepšia flexihypotéka. Aport. To nie je ako s flexihypotékou. Sadni. Tá ti splní, čo chceš. Vedie od VUB banky. Keď prvá hruška padá, noc je ešte mladá. Kto to nevie, teraz badá. Hruškovica hrušku rada. Rudolf Jelínek. Rituál s hruškou. Hrelo to hráče o jackpot s prémiou vo výške viac ako 123 miliónov slovenských korún. Pozor! Do obchodov dorazili balíky peňazí. Celkovo 3 milióny korún sú teraz ukryté v balíčkoch Slovakia Chips. Nájdite peniaze v súťažných balíčkoch. Slovakia Chips. Miliónové čipsy. Prekvapte aj vy toho, koho máte najradšej. Aktivujte si nový paušál a k nemu pre svojho najmilšieho dostanete paušál 0 SK bez mesačných poplatkov, na ktorý mu môžete volať po celé 2 roky zadarmo. Samozrejme v Orange. A ako ďalší darček vám dáme skvelý telefón s rádiom.
Limitovaná séria Renault Clio Anetta. Jazdite svojím štýlom. Pri ktorom pive vždy vypneš. Doprajeme vášmu zdraviu viac. Našim klientom neponúkame len poistenie, ale komplexné partnerstvo v oblasti zdravia. Jednoducho zaplatíme, poradíme, vybavíme, pomôžeme a teraz navyše ako jediný prinášame našim klientom unikátny program pre zdravé srdce. Apollo, partner pre vaše zdravie. Ako prvá televízia vôbec vám ukážeme exkluzívne zábery prvorodeného syna najslávnejšieho českého pornopáriku, manželov Rosenbergovcov. A dozviete sa aj na ktorú svoju partnerku a prečo spomína najradšej známy slovenský Casanova, ktorý sa miloval už s tisíckou žien. Črepiny s hviezdičkou. V pondelok o 22:15 na Jojke. Modlila sa za smrť vlastného syna. Známa moderátorka si prežila svoj očistec. Preboha, zomri. Zomri teraz hneď. Čo hrozí ľuďom na Slovensku, ktorí si pobrali výhodné hypotéky? Polovička ľudí na to nebude mať. Reportéra televízie Joj zmlátila banda anglických surovcov. Črepiny. V pondelok o 21:30 na Jojke. Mojsejovci tentokrát začínajú ostro. Na čo vy ste sem prišli? Trápe ma, že musela som ako dceru dať od seba preč. To je celé, alebo čo? Niektorým sa to ľahko hovorí, ktorí majú všetko. No. A mimoriadne horúcou témou sú aj Od 12. septembra na www.joj.sk. Prichádza bez varovania. Také silné a také ničivé, že zmetie všetko, čo mu stojí v ceste. Film týždňa, pri ktorom sa musíte skutočne pevne držať. Jeho intenzita sa zvyšuje. Stále sa krúti. Ak si zachová tento kurz, zasiahne centrum mesta. Ničivý živel u vás doma v 2 častiach za sebou. Tornádo, hnev nebies. V nedeľu o 20:00 na Jojke. Tehdy jsem pochopil, proč se obvykle detektivům každý směje. Přesně to sedí, sám sobě jsem se musel vysmát. Jako udatný vyšetřovatel záhady slečny Hope jsem musel vymyslet novou strategii. Seme, dlužíš za nájem. It's got to be you, got to be. Profesionálny styling, sparkling, žiarim vo svetle reflektorov. Kľúd, tak pevný, že ohúri. Megaloménia, objem je sexy. It's got to be, attitude or hair. Od Svetkov. Máme recept na výhodnejší hypoúver. Využite naše unikátne transparentné úročenie, možnosť predčasného splatenia až 20% ročne a znížte si tak svoju splátku. Výhodnejší a konečne príjemný hypoúver vám dáva Unicredit Bank. Banka, ktorá vám spríjemňuje život. Surfujte aj bez počítača. S unikátnou službou Web & Walk máte ozajstný internet v mobile už od 118 korún mesačne. Vyskúšajte si surf cez mobil na 30 dní úplne zadarmo. T-Mobile. Jednoducho bližšie. So službou Web & Walk vám patrí celý internet. Surfujte aj cez špičkový Sony Ericsson. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Opel Corsa. Už od 319 900 korún, aj s možnosťou odpočtu DPH. Life can
Doprajeme vášmu zdraviu viac. Našim klientom neponúkame len poistenie, ale komplexné partnerstvo v oblasti zdravia. Jednoducho zaplatíme, poradíme, vybavíme, pomôžeme a teraz navyše ako jediný prinášame našim klientom unikátny program pre zdravé srdce. Apollo, partner pre vaše zdravie. Cítite sa v lete príťažlivo krásna? Opálenú a pevnejšiu pokožku si teraz môžete užívať po celých 365 dní v roku. Doprajte si krásne letný vzhľad s Nivea body telovými mliekami Summer Beauty. Nové v 2 odtieňoch. A pre atraktívne opálenú tvár vyskúšajte Nivea Visage denný a nočný krém Summer Beauty. Stále tomu nemôžem uveriť. Uštipni ma. Tiket! Nasleduje rekapitulácia. Podal si ten tiket? V prvom ťahu sme vyžrebovali... Nepodal. To som si mohla myslieť. Prečo? Lebo 7, aj tak nikdy nevyhráme. 27 a číslo 45. Ide o to a hrať loto. Odteraz nebudete obmedzovaní časom ani priestorom. Sú tu paušály ako nikdy predtým. Teraz môžete volať po celý deň len za 1 korunu do všetkých sietí. O2. A k tomu iba u nás Samsung už od 1 koruny. Pozrime sa na svet okolo nás. Väčšinu života hľadáme istotu. Viac ako polovica obyvateľov Slovenska už vie, kde ju nájsť. Za posledný rok uzatvorila Allianz Slovenská poisťovňa vyše 1 000 000 nových zmluv. Viac ako polovica sveta je modrá. Väčšina z nás to vie. A vy? Allianz Slovenská poisťovňa. Sme jednotka vďaka vám. V ostatnom čase sme si všimli, že nový Nissan Tiida je asi príliš komfortný. Má neuveriteľne pohodlné sedadlá, vnútrajšok je dokonale odhlučnený a mimoriadne priestorný. Preto ľudia odmietajú zo svojich nových vozidiel vystúpiť. Nový Nissan Tiida od 465 000 korún. Investujte na jednotku. A teraz s novým investičným životným poistením extra výhodne. Allianz Slovenská poisťovňa. Váš svet istoty. Antiviro, drink pre veľkých hrdinov. Antiviro, stiahni si ho. Zbieraj kupóny Antiviro a vyhraj 30 MP3 mobilov a 300 kreditov. Je veľa ciest, ako si požičať, ale len jedna, ako si požičať bez starostí. Dostupná pôžička, dostupná aj bez ručiteľa, bez potvrdenia o príjme a dokonca aj bez poplatkov. Dostupná pôžička, dostupná na každej pošte, jednoducho a bez starostí. Poštová banka. Banka na pošte. Aj s prekvapením na pošte. Užívate vitamín C? Pravdaže? A viete, že vaše telo využije len málo z toho, čo príjme? A zvyšok? Zvyšok telo bez úžitku vylúči. Preto je tu CTB. CTB obsahuje časové perličky, ktoré uvoľňujú vitamín C postupne a dodávajú ho vášmu telu počas celého dňa. CTB, vitamín C s postupným uvoľňovaním. Vyskúšajte CTB Immunity Plus, kombináciu vitamínu C a zinku na celodenné posilnenie imunity. Pozor! Splátky sú stále znížené. Kniha Home Credit hovorí, že zvýhodnenú pôžičku cez telefón si môžete obstarať už len do konca septembra. Naozaj, len do konca septembra. 0803 jednotky 511. Zavolajte si o 30 000 za 799 korún mesačne. Home Credit. Je tu nová Rebeka. Ja v tvojich rokoch. Ako posledné 10 ročia zmenili naše životy. Majú všetko, okrem detí. Prečo pribúda žien, ktoré nechcú deti? Dá sa vzťah zachrániť? Kedy má zmysel o vzťah bojovať? Rebeka, to najlepšie je pred vami.
budúce ho radšej vezmite so sebou. Nová Kia Ceed Sportivagon. Priestor pre váš život. Už od 462 700 korún vrátane 7-ročnej záruky. Aktivujte si v Orange Fibernet alebo digitálnu televíziu a pevnú linku dostanete samozrejme zadarmo. A navyše, zavolania na pevnú linku v Orange neplatíte. S prevratnými službami Orange doma od Orangeu. Nová Mazda CX-7. Tak to je Zum Zum. Niektoré tuky vám prospievajú. Flóra obsahuje prospešné omega-3 a 6 mastné kyseliny, ktoré pomáhajú udržiavať vaše srdce zdravé. Pozrite na ňu. V tých šatách vyzerá fakt dobre. Stavím sa, že tie šaty sú celkom nové. Pozrite na tú farbu. Určite sú nové. Aké krásne šaty sú nové? Nie, vyprané v Pervole Color. Bežné prášky môžu farby poškodiť. S Pervolom Color Magic farby ostanú žiarivé ako nové. Ako si to vedel? Máme spoločnú práčku. Pervol Color Magic. Pre farby žiarivé ako nové. Keď prvá hruška padá, noc je ešte mladá. Kto to nevie, teraz badá. Hruškovica hrušku rada. Rudolf Jelínek. Rituál s hruškou. Rozhýbte sa! S rýchlým internetom od T-Mobile to môžete rozbehnúť naplno už od 356 korún z DPH mesačne po celý rok. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Ideš? Orbit po akomkoľvek jedle pomáha znižovať riziko vzniku zubného kazu až o 40%. Čo asi tak robíte? Možno grillujete? Možno ste si odskočili? A možno máte návštevu? Alebo len tak pozeráte túto reklamu? Na poistenie si ľudia zväčša spomenú, až keď je neskoro. Zavolajte radšej hneď do Českej poisťovne a my vám okamžite poistíme auto, bývanie i psa za oveľa nižšie ceny. Vytočte nás, cena nášho poistenia vás nevytočí. Česká poisťovňa. Chránime vaše sny. Chcete byť stále najelegantnejší, najšťastnejší, najpríťažlivejší, najšikovnejší, najzábavnejší, najmilší. Najväčšia vo svojej triede s batožinovým priestorom až 300 litrov. Nová Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Pozrite, tieto módne farby vlasov. Na mojich tmavých vlasoch príliš komplikované. Teraz je tu riešenie aj pre tmavé vlasy. Inovácia od Schwarzkopf. Palette Radiance zosvetľuje a farbí len v jednom kroku pre najkrajšie módne farby. Aj pre tmavé vlasy. Palette Intensive Color Creme Radiance. Od Schwarzkopf. Profesionálna starostlivosť o vaše vlasy. Becherovka a tonik. Osviežujúce spojenie. Betón. J'ai vu ton âme, j'ai vu des âmes des autres, j'ai comparé, mais la tienne c'était la mienne, alors c'était formidable, et je te disais, viens avec moi sortir, je prends le avion, on te fait la table. Aj vaše bývanie môže byť väčšie, ak sú vaše splátky menšie. Iba v ČSOB získate prvú 40-ročnú Vario hypotéku s najnižšími mesačnými splátkami a ďalšími výhodami. ČSOB.
Takýto vodný kameň odstránia len tým najsilnejší. Nový brev 100% Powergel. Ľahko sa dostane pod okraj WC misia a vďaka jeho extra silnému zloženiu vodný kameň a špina už nemajú šancu. Nový brev 100% Powergel. Najsilnejší proti vodnému kameňu. Pre trvalú čistotu a hygienu vášho WC brev Duoactive. S každým spláchnutím prináša brev Duoactive hygienickú čistotu a nádhernú sviežu vôňu. Brev 100% Powergel a brev Duoactive. Perfektná čistota a fantastická sviežosť. Připravil jsi mě o práci. Já to nebyl, kdo ti volal, to můj bratranec Holden. Jeho otci patří tenhle krám, zkoušel jsem ho zastavit. Lžeš mi? Ne, vážně, úplně jsme se poprali. Jo, fajn. Jen proto, že jsem chlap, ti nemusím škodit. Proč tak nenávidíš muže? Ženy jsou lepší než muži. To jako proč? Nemůžete mít děti. A vy neumíte vyndat zátku.